Takže ešte raz severný okruh, južný a pre dlhú trať opäť severný. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Vážení športoví priatelia, odštartujeme. Druhý ročník, to odštartované, pretekali sa vydali na až bielej stopy. Povedal by som, že teraz je to zelená stopa. Dnešný bajkerov poriada za spolupráce s sponzorom mesta a rôznych inštitúcií celovýchovná jednotka Biela stopa Kremnica. Pomal! No si skrátko vyšiel. Kalinová. Brzdi! To je 3. Čtvrtý už asi. Šiestý Jaro Čaprnka. Siedmy Vlček, osmy Jožo Čaprnka. Dobre, Joži, 8. Poď, Marek, poď. Výborne. Poď, poď.